najťažšia časť pri vedení realitnej kancelárie je práve to, čo si povedala, to znamená, že vedenie ľudí. Nie je tajomstvom, že veľa ľudí u nás v tíme predtým nemali skúsenosti s realitami. Čo hľadáš, aby v tom človeku bolo na to, aby si povedal, že tento človek má potenciál byť úspešný a zotrvať v tom biznise? To rozhodnutie také, že asi to bude dávať zmysel mať tú realitnú kanceláriu, keď prišlo, tak cca do pol roka bola otvorená realitná kancelária. Pôsobíš, že vieš, čo robíš a že si veríš. Nevždy sa cítim istý v niektorých Nie rozhodnutiach. takisto, ako vyzeráš, hej? No, robíme chyby, to znamená, že nie vždy ako keby sa vieš rozhodnúť. Možno polovica tvojich ľudí s tým súhlasí, polovica nie. To vie byť častokrát nebezpečné. To znamená, človek, keď je v nejakom nastavení a proste len ide, tak vtedy častokrát robí zlé rozhodnutia. Števo, teraz ja by som sa možno teba chcela opýtať, že v podstate tým, že vedieš reality a teda realitnú kanceláriu, že čo je z tvojho uhla pohľadu taká tá najťažšia časť, ktorá tebe dáva najviac zabrať pri riadení, pri vedení ľudí a tak celkovo. Budem k tebe úprimný. Najťažšia časť pri vedení realitnej kancelárie je práve to, čo si povedala, to znamená, že vedenie ľudí. Že ako keby ten management to vnímam ako niečo, v čom sa aj ja chcem stále zlepšovať. Či už je to nejaký leadership, či už je to ako keby komunikácia s ľuďmi, vedenie ľudí a podobne. Lebo je to podľa mňa tá najťažšia časť tohto biznisu. To znamená, že ja sa vnímam ako človeka, ktorý je dosť takže že procesný. To znamená, že akože nastavať procesy vo firmách, riešiť službu ako takú, riešiť marketing a to sú veci, proste, ktoré ma bavia a ktorých sa cítim doma a to stále sa snažím posúvať a zlepšovať u nás v Reside, ale zároveň proste je tu tá druhá časť a to je proste tá práca s ľuďmi. Takže vnímam to, že baví ma to, mám to rád a som rád aj za kolektív, ktorý tu u nás v tíme je, ale naozaj proste budem úprimný, že vznikajú situácie vo firmách, je to úplne bežné, ktoré nie sú jednoduché a niekedy mám pocit, že si človek naozaj musí dať až pozor na to, čo povie, lebo ľudia počúvajú a vnímajú ťa ako manažéra, ako človeka, ktorý vedie ten tím a snaží sa ísť vzorom a nejakým spôsobom oporou. Takže toto vnímam ako najťažšie, vedieť ľudí motivovať, vedieť s nimi v podstate pracovať a vedieť ich počúvať. To znamená, že toto je tiež niečo také, že ja môžem mať nejaké svoje presvedčenie, že veci nejako vnímam, ale nemusí byť správne častokrát. A či je dôležité vedieť prijať tú spätnú väzbu. Čiže vedieť počúvať aj tých ľudí, vedieť si možno priznať, že nejaké rozhodnutie nebolo správne. Takže toto vnímam naozaj, že je asi to najťažšie. Tak rozmýšľam, že v podstate ty tu máš veľmi často stretnutia s ľuďmi, máš tu teda aj nábory nových ľudí na teda pozíciu realitného makléra, že ak máš takéto stretnutie, tak v podstate čo si na tom človeku najviac všímaš, alebo čo hľadáš, aby v tom človeku bolo na to, aby si povedal, že tento človek má potenciál byť úspešný a zotrvať v tom biznise? Ja dosť pozerám na pocity, alebo dosť počúvam svoje pocity, to znamená, že mala by tam preskočiť nejaká chémia, alebo proste to, že s tým človekom, keď sedíš, tak sa tam potrebuje cítiť dobre a keď sa na tom stretnutí cítim dobre, tak to je niečo, čo vnímam ako prvý úspešný krok tej spolupráce a ja sa snažím veľa pýtať a zisťovať. To znamená vnímať potreby či už toho klienta, tak aj toho človeka, ktorý s nami k nám prichádza do spolupráce. Takže nie je tajomstvom, že veľa ľudí u nás v tíme predtým nemali skúsenosti s realitami. To napríklad, že ja teraz nemám toto, že to KO kritérium, že musíš mať skúsenosti s realitami. Ja potrebujem cítiť tú chémiu a potrebujem cítiť to, že ten človek chce robiť túto službu a vidí sa v tej službe a vie komunikovať. Takže toto je pre mňa asi to najdôležitejšie, čo ako keby cítim, alebo teda čo potrebujem vnímať v rámci toho náboru. A vlastne na konci dňa aj my, keď sme začali nejakú spoluprácu, tak ja si pamätám, že to bol proste proces, hej? Že my sme sa proste stretávali niekoľkokrát. Naozaj to bolo niekoľko stretnutí, či už v kancelárii, v kaviarni, proste bavili sme sa o spolupráci a podobne. A aj ty, kým si to rozhodnutie spravila, tak to nejaký čas trvalo. Je to možno o tých niekoľkých stretnutiach a podobne. Akože vnímam aj to, že my ako realitná kancelária chceme rásť, chceme napredovať. To znamená, že možno niekedy proste ideme na veci rýchlejšie, ako by sa patrilo. A niekedy to rozhodnutie nie je 100%, takže aj my sme mali v tíme ľudí, s ktorými sme sa dohodli na spolupráci a potom bohužiaľ sme tú spoluprácu museli ukončiť.
lebo tie očakávania neboli nastavené dobre. Ale nie sme HR agentúra, sme ľudia. No, robíme chyby, to znamená, že nie vždy ako keby sa vieš rozhodnúť, či už oboj strane, či už preňho, či je tá práca, alebo zasa opačne, či ten človek zapadne do toho kolektívu. Takže je to o tom. Také pocitové tým je to pocitové, je to o tom, že učiť sa z vlastných ako keby skúseností a na základe toho proste sa poučiť a stále ako keby aj ten proces toho výberu nejako zlepšovať. No, ale aj tak zistíš až v tej praxi. Takže asi a teda už keď sa bavíme o tých pocitoch, tak tým, že často mávame teda nejaké spoločné porady, hovoríme o tom, aké sú plány, respektíve z vašej strany, aké sú plány realitnej kancelárie, tak vždy to vedieš ty alebo ty so svojím spoločníkom a pôsobíš, že vieš, čo robíš a že si veríš. A mňa by teda zaujímalo, či aj ty sa niekedy cítiš tak, že si nie istý v tom, že máš nejaké pochybnosti, či to robíš dobre, nejaké možno strachy alebo neistoty, že či aj ty sa s týmto stretávaš. Určite, Lea, hej, akože snažím sa to veľakrát nedať najavo. Lebo veľa rozhodnutí musíte robiť. Áno. V podstate, akým smerom sa uberáme, možno polovica tvojich ľudí s tým súhlasí, polovica nie, a teda, že ako tento celý rozhodovací proces prebieha, čo ti pomáha? Mne častokrát pomáha vypnúť. Hej, že proste žijeme rýchlu dobu a to vie byť častokrát nebezpečné. To znamená, človek, keď je v nejakom nastavení a proste len ide, tak vtedy častokrát robí zlé rozhodnutia. To znamená, že mne pomáha, keď som s rodinou, keď vypnem, keď si idem zacvičiť, keď som sám so sebou a proste premýšľam nad nejakými vecami a vtedy vznikajú najlepšie nápady. A tie nápady vtedy ako keby sú častokrát dobré. Hej? Takže nerobiť veci pod tlakom a vedieť sa rozhodovať tak, že sa na veci častokrát vyspíš a s odstupom času. Neviem, či som odpovedal na tvoju otázku, ale áno, nevždy sa cítim istý v niektorých rozhodnutiach. Nie takisto, ako vyzeráš, hej? Áno. Vyzeráš tak, áno. Práca na seba, prezentácia, to je napríklad niečo, na čo som začal pracovať možno posledný rok. Hej? Ja som predtým nemal skúsenosti s prezentovaním pred ľuďmi, s prezentovaním pred tímom. To znamená, ja som bol veľakrát one-man show, to znamená, že ja som robil biznis, ja som robil obchod, ja som robil predaj a manažovanie ľudí a vedenie tímu, to je vec, ktorú v podstate robím posledné 3 roky. Takže tiež som sa musel naučiť niečo nové, tiež som sa musel naučiť dať zo seba dole ten stres, podstaviť sa pred tým, niečo povedať a vedieť im predať tú víziu, ktorú ja niekde v hlave mám, ale tak, jak potrebujem predať službu klientovi, tak potrebujem predať víziu smerovania firmy aj vám. Je to proces a moje odporúčanie je také, že stále sa v tom zlepšovať a nebáť sa ísť do nových vecí. Tak ako ty ako maklérka si sa na začiatku bála ísť do točení videí napríklad a dneska to proste berieš takto. Hej, naprvu točíš videa a podobne, tak takisto akýkoľvek manažér, ktorý proste poskytuje službu pre svojich ľudí a zamestnancov a tím, sa v tom potrebuje zlepšovať stále. Ešte by ma možno zaujímalo, že ako dlho ti trval celý ten proces, odkedy si sa rozhodol alebo začal si uvažovať, že by si chcel raz v živote mať svoju vlastnú realitnú kanceláriu, až do bodu, že si to naozaj aj zrealizoval. Že a ako dlho to trvalo, kým si sa k tomu dostal? Vieš čo, ja som taký, že keď ma niečo napadne a cítim, že je to dobré, tak ja to chcem v podstate spraviť čo najskôr. To znamená, že akože to rozhodnutie prišlo, alebo teda to premýšľanie nejakým spôsobom vznikalo postupne, ale to rozhodnutie také, že asi to bude dávať zmysel mať tú realitnú kanceláriu, keď prišlo, tak cca do pol roka bola otvorená realitná kancelária. Hej. Takže ja nerad veci odkladám, pokiaľ v nich vidím priestor a potenciál. Niekedy rád riskujem. To rozhodnutie sa nakoniec ukázalo, že bolo dobré. Lebo tá pôvodná myšlienka bola taká, že založím realitnú kanceláriu kvôli tomu, lebo som chcel poskytovať aj realitné služby pre mojich klientov, ktorým poskytujem finančné služby, lebo prichádzal ten dopyt z ich strany. Zároveň som ja ako vlastne klient iných realitných kancelárií predával svoje vlastné nehnuteľnosti, keďže sme kupovali, rekonštruovali, dizajnovali a predávali, tak je tam vznikla potreba predávať svoje vlastné nehnuteľnosti. Takže to bol prvotný zámer. A nakoniec sa z toho stal pre mňa core business a vlastne dnes budujeme kanceláriu, príjmame do firmy ľudí, ktorí si budujú kariéru v realitách, otvárame nové pobočky a je to niečo, čo ma baví a
a som rád, že sme sa takto rozhodli. No. Viem, že pri našej práci vyžaduješ taký ten asi že najvyšší štandard, aký môžeme mať. Niekedy je mi to vyčítané. Či už teda z hľadiska toho marketingu, alebo možno aj také tej nejakej profesionality, tak mňa by zaujímalo, že či je niekto na slovenskom trhu kancelárií, ktorými sa inšpiruješ, alebo či sa skôr inšpiruješ možno nejakým skôr takým zahraničným a modernejším štýlom práce? Veľa sa inšpirujem zahraničím v rámci poskytovaní tých služieb a toho marketingu. Na Slovensku je veľa kvalitných realitných kancelárií, na ktoré samozrejme vzhliadam a idú mi vzorom. Ja som predtým využíval služby realitnej kancelárie Riešime bývanie napríklad. Oni mi predávali náš taký menší prvý developerský projekt, ktorý sme mali v Pezinku. Boli to pozemky, zdôveril som sa im, a teraz zveril som im ten predaj a bol som spokojný. Takže vnímam ich ako naozaj dobrú kvalitnú realitnú kanceláriu, hlavne v rámci procesov a tej seniority, tej služby, ktorú poskytujú, takže tam tá inšpirácia určite je. A potom tu máme veľa dobrých realitných kancelárií, ktoré robia naozaj dobrý marketing. Takže ja sa netajím tomu, že ja sa rád spájam, rád spolupracujem s inými realitnými kanceláriami. Na konci dňa vytvorili sme v podstate nejakú networkingovú skupinu, kde sme oslovili za mňa tých top ľudí na trhu a zdieľame si dopyt a ponuku. Takže ja som rád za tento konkurenčný boj, lebo všetci sa máme kam posúvať. Takže rád sa inšpirujem aj na Slovensku, ale aj v zahraničí. Super. Tak o tejto téme by sa asi dalo debatovať strašne dlho. Je to obšírna téma a ďakujem ti za tvoje odpovede. Ďakujem aj ja.